ani sme to videli. Vôbec nie je niečo veľké. Aha. A je rozdelené na 4 časti, moslimská, kresťanská, arménská a židovská. Teraz ja stojím tuto a predo mnou je zlatá kupola, tak to je tam, kde je dneska dom skaly, tam kedysi stál chrám. Takže keď pán Ježiš prišiel a pokračoval tou cestou Hošana, tak potom vystúpil cez zlatú bránu, ktorá je dneska zamurovaná. Vidíte ju v strede cesty. OK, máte tam dva oblúky, to je brána, výborne. Tak tam vstúpil a išiel rovno na chrámovú horu. Bol na chrámovej hore, bol v chráme. Dneska je táto časť hlavným centrom moslimskej štvrti, lebo to patrí moslimom. Teraz keď zafixujete, ja vám to hovorím teraz len skratke, zafixujte vaše oči na zlatý dom a chodte hore, uvidíte dve šedé kupoly. To je Boží hrob. Tam dneska budeme a to je centrum kresťanskej časti. Teraz zafixujte si oči na Boží hrob, chodte doľava, prídete na bielu kupolu. Okay? V hebrejštine sa rozvaliny povie, ja hovorím teraz ch, sa povie v hebrejštine churva. Okay? Takže táto synagoga, lebo bola v rozvalinách, sa volá synagoga churva, rozvaliny. Okay? Tak to je tá židovská štvrť. No a vy tam potom vidíte kostol, ktorý má takú špicatú strechu, to je na hore Sion. To je kostol usnutia panenky Márie a tam doprava od neho je malinká arménská štvrť. Dobre, tak toto je taký ten prvý výhľad. My stojíme na Olivovej hore. Olivová hora je z najväčšej časti cintorín pre Židov a dole medzi touto Olivovou horou a medzi starým mestom je údolie Kedronu. Dobre, v údolí Kedronu boli pochovávaní ľudia, ktorí buď boli z kňazských rodín, alebo z kráľovských rodín. Obyčajní ľudia tam pochovávaní neboli. Teraz pôjdeme dole. Prosím vás, tá cesta je dosť prudká, tak tí, ktorí sú neistí, keď idú dole kopcom, po pravej strane je brána svätého Štefana a volá sa tiež brána Izraelských smiech. Ona má viacej názvov. Tak prečo levia brána? Tak ja sa na 16. roku, lebo sultáne švedského vnúteňa. Tak nemusia začať a to bola vojna za zjednotenie Jeruzalema. Všetko vnútri Jeruzalema bolo Jordánsko. Takže tu vidíte z tej bitky, tu vidíte ako od kuriek rôzne rany na tej stene v 67. roku. Izraelci to vyhrali, vstúpili do mesta a zjednotili Jeruzalem, ktorý bol starom zjednotá. Oriešky. Zadarmo oriešky.
čo? Idú oriešky.